Zahrajte sa aj vy a otestujte svoje vedomosti. To ako jediný dokáže na svete prijať zmeškaný hovor. V živote som to nevidel, nepočul. Dali ste možnosť a... tip. To bola najväčšia hlúposť, tak preto. Asi takto som uvažoval. Výborná odpoveď. V Národnom divadle sme mali jedného papagája. Mal obľúbenú nadávku, ale tú tu nesmiem povedať. Aspoň čím začínala. Sk... robota. Čo ja viem, v piatok o 20:30 na Jednotke.